Ženské chvíle. Bolo obdobie, keď som stratila prácu a nevedela som, čo budem robiť ďalej, v zmysle, že čím sa budem živiť. A je jedna úžasná kniha Julie Cameronovej, že Umelcová cesta. To odporúčam každému, kto chce tvorivo žiť. A ja som vtedy podľa jej vzoru, podľa jej námetu si písala ranné stránky. Každé ráno som si napísala 1,5 až 4. Z toho, čo mi prišlo na proste dala som na papier. A tam mi vyšlo, že ženské chvíle, že chcem robiť niečo pre ženy a že sa to bude volať Ženské chvíle. Tak prišlo to proste jedno ráno takto do mojich stránok a začali sme to robiť s jednou priateľkou mojou, Peťou, a pre jej kamarátky, ale prišli tam aj ďalšie ženy, my sme to pozývali a tak vzniklo z toho také stretnutia žien. Každý mesiac sme urobili jedno stretnutie. Pre mňa je dobré, keď to robím v malom kruhu, pretože ja sama som introvertka, nerobia mi dobré veľké spoločnosti a zároveň aj pre tie ženy, keď to bolo v malom kruhu, alebo je to v malom kruhu, je to lepšie, pretože môžu s väčšou dôverou zdieľať to, čo im v živote beží a to, v čom sa potrebujú posunúť ďalej. A toto je princípom tých ženských chvíľ, aby sme si povedali, čo nás trápi a možno si pomohli navzájom.